Po úspešnej bylinkovej špirále minulý mesiac sa túto stredu stretli desiatky rodičov a detí v chill-out zóne, aby si vypočuli známu rozprávku o Snehulienke a siedmých trpaslíkoch. No nezostalo len pri počúvaní. Ja som čítala rozprávku a úlohou detí bolo počúvať. A potom tam nasledovali aktivity, ako napríklad siedmi trpaslíci, dobrovoľníci sa prihlásili a mali úlohy, že keď počuli svoje meno počas rozprávky, tak mali niečo urobiť, napríklad šťastko mal vyskočiť a tak ďalej. Ja som sa kúkala, som hovorila ešte otázky a ešte som dostala lízatka. Hrali sme tam niektorí. Čo? Trpaslíkov alebo Snehulienky. Uh-huh. No, že tam boli aj trpaslíci. Vári, a ja som ťa videl, že si tam hral nejakého trpaslíka, nie? Šťastka. Skoro dvojhodinová akcia končila ešte tvorivými dielňami s omalovánkami, pexesom, vytvorením trpasličích čiapok alebo vlastného jablkového dezertu. Super, páči sa mi to. Chodíme pravidelne. Ale akože je to akože veľmi dobre. Veľmi dobre je to, lebo fakt tí deťurence nemusia sa stretávať len vnútri, ale vonku je to akože dobré, ale pekné počasie, takže im to vydalo, vyšlo. Tak mi sa táto akcia veľmi páči, nie som tu prvýkrát, Sarou chodívame, okrem jedného sme boli na každej akcii, veľmi sa mi páči, že je to také interaktívne, že vlastne dieťa musí počúvať tú rozprávku a zapájať sa do nej a takisto potom aj tie otázky, ktoré dáva tá pani, ktorá číta. A dieťa je nútené rozmýšľať nad tým, čo sa čítalo. A potom aj samotné aktivity, potom kreslenie, vyrábanie si nejakých vecí a občerstvenie, je to super naozaj. Už deti málo čítajú, alebo keď aj čítajú, tak skôr cez internet, cez tablety, alebo pozerajú rozprávky, či už v telke, alebo cez internet a po reálnej knižke už veľmi nesiahajú. Takže preto sme sa rozhodli, že si prečítame knižku s deťmi a chceli sme to poňať takou hravejšou formou, že teda chceli sme ukázať, že sa dá vlastne aj nejakými hravými aktivitami a takou hravejšou formou vlastne deti zapojiť, kde rozvíjajú nie len teda to myslenie, ale taktiež aj nejakú motoriku a kreativitu, takže to bolo takým našim cieľom. Mestský mládežnícky parlament a nezisková organizácia Stefany sú v tomto období jediné organizácie, ktoré organizujú na pôde mesta nejaké kultúrne akcie. Možno práve preto ich kalendár je na leto o niečo bohatší. Tak ako celý organizačný tím, nielen mládežnícky parlament, v podstate sme sa tak tí ľudia zo Stefany, mládežnického parlamentu a dobrovoľníci, sme sa spojili už len keď sme budovali túto chilloutku. A teraz sme si povedali, že musíme tu aj nejaké podujatie robiť. Teda musíme, veľmi chceme. A v podstate toto je, keď tak rátam, druhé podujatie, ktoré tu je. Prvé bolo takéto väčšie. Významnejšie bolo, keď sa stávala bylinková špirála. Spolu s deťmi sami si to postavili aj s rodičmi. A teraz je to teda toto prvé čítanie rozprávky. A chystáme ešte niekoľko ďalších podujatí, ktoré nás budú sprevádzať celým letom, aby sme niečo cez túto koronu mali také pozitívne. A preto už túto sobotu, 25. júla, v parku pri kostole mládežníci organizujú ďalšie letné kino. Tento raz pôjde o film Rýchlo a zbesilo. A v chill-out zóne sa pripravuje akcia na 5. augusta pre deti do 8 rokov pod názvom Zdravé nôžky.